také momenty pre svojich kamarátom. Aby si mala ďalšie sestry. Aby bola dobrá pod vianočným stromom. To je nádhera. Aby si bola obľúbená medzi deťmi. Nerobila. Nedá sa nič robiť. To je môj prvý kamarát, ktorý mi pomáha vo všetkom a volá sa Vilko. Ahojte, kamaráti a kamarátky, ahojte. No a ešte mám aj kamarátku, Eličku, a tá mi tiež pomáha. Ahojte, kamaráti, ahojte, ahojte. Kam sa poberám? Kam sa poberám? Ku studničke blízko lesa, čerstvej vody napijem sa a potom sa do doliny. S Petrič bánkom na maliny, tam sa poberám.